Nazdar majstri, dneska tu mám tlakový čistič Parkside PHD 135E5. Takto je v škatuli. Prístroj má 1800W motor, má 5-metrový prívodný kabel, 7-metrovú tlakovú hadicu, má dodanú variotrysku, nie, variotryska je tu s týmto predĺžením, to sa dá vycvaknúť a tu je rotačná tryska. Tu je samotná pištoľ, už len akurát len adaptér na rýchlo upínanie na záhradnú hadicu a filter. Je tu dodané pol litra univerzálneho čistiaceho prostriedku, samozrejme návod. Pred prvým použitím, ja ešte som chcel, tlak je 90 barov až 135 barov sa pohybuje. Od 350 litrov až 420 litrov za hodinu. Pred prvým použitím treba akurát len sitko vložiť sem na prívod a zašrobovať rýchlo adaptér. Z druhej strany máme vloženú nádobku na čistiaci saponát, ktorý tam akorát len nalejeme. Tú hadičku treba dosť zasunúť donútra. Ten štúpel alebo uzáver tej nádoby je z také mäkkej gumy. Treba to dať až na dno, aby to vlastne dokázalo vyťahnuť všetok ten saponát. Na pripojenie vysokotlakovej hadice, tu je dokonca taký suchý zips. Hadica by mala byť odolná voči skrúteniu. To som zvedavý. Tu je akurát len šrobovací holender. A z tejto strany zasunieme rýchlo uzáver. Teraz je tam tá variotryska, ktorá by mala mať regulovateľnú šírku toho lúču, dá sa povedať. Tu je poiska na konci a môžeme si prehodiť za rotačnú trysku. Tá nemá žiadne nastavenie. Táto sa vkladá. Tá rotačná sa vlastne poťahuje buď dopredu alebo dozadu posúva a tým by sme mali meniť. Aha, krútiť. Keď posúvam, tak sa to nechce meniť. Tu je bajonetový uzáver. Škoda, som si myslel, že pôvodne budú tie trysky pasovať aj sem, že by to bolo také malé praktické na nejakú bližšiu prácu, ale nie. Zasunúť, otočiť. Keď chceme demontovať buď hadicu alebo pištoľ, vlastne, hlavne to pre túto hadicu tlákovú, vypnúť prístroj a vypustiť všetok tlak, lebo ono sa nám to nemusí dať povoliť. Skúsime prístroj samotný. Ešte som zabudol spomenúť, je tu takéto madlo na transport, uľahčenie transportu. Pri prvom zapnutí, to sa mi nezdá, že tá hadica je odolná voči krúteniu, aspoň teraz bez tlaku, pri prvom zapnutí musíme rátať s tým, že čerpadlo sa musí zavodniť a vytlačiť vzduch. Ešte je tam vzduch. Je tam nejaký dobeh. No. To sa je dobre celkom. Teraz je na 100% je zavodnené. Ešte pred prvým použitím spomeniem, že v prípade upchatia trysky tu výrobca namontoval na to telo na ihlu na prepchatie.
Prvé použitie, trošku som ho skúsil. Tak klasika, auto. Teraz som zistil, že je tu takýto dvojitý háčik, aby to bolo ľahšie vlastne na hadicu a samostatne na kábel. To je celkom fajn vymyslené. Idem použiť ten univerzálny čistiaci prostriedok. Pri použití čistiaceho prostriedku má byť celkom dopredu povytiahnutá. Že by to nejakú hustú penu alebo podobne nanášalo, absolútne sa to nedá povedať. Ale niečo tam je. Lebo nič iné sa s tým nedá robiť. Takto keď to dáme, nie. Musíme ho potiahnuť dopredu a mierne. Hadicu už mám zamotanú. Mám jednou skoro všetok nechciací prípravok. Niečo málo to napenie, ale nie je to bohoviečo. Možno to záleží aj od prípravku. Vhodnejšia na nejaké veľké nečistoty. Tu je to vidieť, že ona lepšie funguje na tom betóne alebo na tej zámkovej dlažbe. Dokonca aj na tú burinu. No. Celkom pohodne. Rýchlejšie a ešte to spláchneme. Čo je? Aha. Takto. Čo nám tam išlo toho čistiaceho prostriedku, no. No, čističku som odskúšal, umyl som auto, skúsil som zámkovú dlažbu očistiť s tou variotriskou, je to čerstvo, tak tu je vidieť ten rozdiel, že na tú zámkovú dlažbu tá rotačná triska, tá bola na to dobrá, tá bežná triska na tú väčšiu špinu moc nestačí. Ako tých minimálny tlak 90 barov, podľa mňa to je už pre bežného spotrebiteľa asi to najmenej, čo nám stačí už do slabšej čističky by som nešiel. Pri skladaní nezabudnúť si odpustiť ten tlak, ešte tam asi mám, no, tedy nám tá poiska nejde stlačiť a hadicu si krútiť bez tej pištole, aby sme si ju zbytočne nezničili. Pri tej variotriske, ktorá vlastne univerzálne po vyťahnutí von a mierneho došteľovania má vytvárať penu,
to množstvo a tá hustota peny sa mi nezdala moc vysoká. Ja som zvyknutý na Karcherika 4 na tento prípravok, ktorý celkom schopne napeňuje. Milne som si myslel, že sa bude dať použiť aj na tento, ale už to Park Size zmenil to upnutie. To je škoda, ale isto sa dá ako príslušenstvo tá napeňovacia tryska ale dokúpiť. Tých 90 barov, hovorím, to je už to spodné minimum na domáce použitie, keď máme bežné auto, pokiaľ nemáme doma nejaké nákladné stroje alebo neviem čo, alebo nejakého offroada, ktorý pravidelne chodí zakydaný, tak na to by som to nepoužil a na bežné umývanie auta, prípadne nejaké fasády alebo zámkové dlažby, tam to ešte celkom stačí. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý pripojím do popisu pod video, kde priložím aj technické parametre k čističke alebo tlakovému čističu. Nakoniec pridám nejaké fotky. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.